Ďakujem vám prajem všetkým, moje meno je Boris a všetci ma volajú Boro. K Forexu som sa dostal cez môjho brata, je to asi 5 rokov naspäť. S bratom som to ťahal zhruba 2 roky, len bohužiaľ dostal rakovinu a musel to nechať. Ja v tom pokračujem ďalej, prešiel som rôznymi školeniami na Slovensku a aj v Čechách. K tým známym učiteľom, ktorí ma chceli naučiť obchodovať, bol Hartmann, Murín, Turek. Ale keď sa pozriem spätne na to, tak Hartmann a Murín ma dokopy nič nenaučili. U Turka som sa naučil market profile a na poslednom kurze, myslím, tape reader som spoznal chalana, ktorý okrem market profile robil aj price action a sledoval Tomáša. Pred 2 mesiacmi som zhruba navštívil tohoto kamaráta a ukázal mi, čo robí a hlavne mi ukázal Bibliu 1. Po zhliadnutí Biblii 1 som vedel hneď, čo chcem. Market profile som hneď vymazal z počítača a vrhol som sa hneď na price action a videa od Tomáša. Som nadšený z toho, ako to Tomáš robí, ako natočil Bibliu 1 a hneď som si objednal Bibliu 2 plus večerné analýzy. Musím priznať, že som prešiel veľa kurzov, ale u mňa je Tomáš top v Československu. Ale toto vieme všetci, ktorí sme sa sem prihlásili. Môj plán je obchodovať do trendu, ktorý vyhľadávam na dennom a týždennom timeframe. Vstupy vyhľadávam na trendlinách, SR zónach, kanáloch a to pomocou sviečkových formácií ako je Engulf, Morningstar, Evening Star. Vstupy väčšinou vstupujem na 30 minút a hodine. Dúfam, že je to dobrý plán. Silná stránka a slabá stránka. Tým, že som bol v mladosti v reprezentácii v boxe a v kulturistike, tak disciplínu mám v podstate dobrú. A to v tom, že sa snažím dodržiavať pravidlá, ktoré som si určil. Až na jedno, ktoré nedokážem, je nenažranosť. Nenažranosť je moja slabá stránka. Otvorím obchod, dosiahnem požadovaný zisk, príklad 30 pipov. No a trh ide so mnou ďalších 100. A miesto toho, aby som to tam ukončil, tak samozrejme trh sa niekedy otočí a skončí mi to na tých 30 pipoch. V tomto sa musím hodne zlepšiť. Alebo sa mi niekedy stane aj to, že jednoducho mám za sebou 5-6 dobrých obchodov, a už si tak verím, že začnem prikladať na lote miesto jedného obchodu len 2-3, stratím 2-3 obchody a už to je tam, kde nechcem a už to sa snažím dohnať a je to celé zle. Prečo Forex? Forex milujem, je to pre mňa droga. Veľmi veľa mi dal do života a to formou disciplíny, knížiek o psychológii. Sice moja manželka mi nadáva, že vždy som miloval ju, naše deti a psov, už teda, že som to tak rozprával všade, ale teraz patrí tam aj Forex. Čiže toto je asi všetko o mne a teším sa. Ďakujem.